dobré ráno, drahý. Poď, káva je už na stole. Bože, to už som v raji. Aha, tak ešte nie. Dobré ráno, drahá. Tak čo je nové vo svete? Čo sa stalo, kým sme spali? Prvý bocian priletel a živý plod zas vyrástol pri mesačnom splne a ďateľ klopal pred piatou na telefónnom stĺpe. No to sú ale novinky, ešte si posedme. Kam pozrieš, samá práca. Ale nebudeme sa plašiť, to sa nevypláca. Prečítaj mi z bulváru, čo robí Mariana. Či už zase niekoho má, alebo trpí opäť sama. Sedia už makajú, zaučali už skvarny, ale ja by som si ešte dal trochu tej dobrej kávy. No to sú ale pracanti, ešte si posedme. Chlapci z Bajkalskej, je treba myslieť aj na život po práci preťažkej. To sú také soboty, čo začnú dobrou kávou, keď počkajú všetky roboty, nežiješ len prácou. Ako si sa vyspala, poď, káva je už na stole, aby nevychladla, aby nevychladla, aby nevychladla.